Zdravím. Zobrazujem demo aplikácie Futbalový manažer pre Novú Baňu. Je to zhruba na 90% nakodované. Potrebujem tam doplniť ešte nejaké veci a dať to live, ale už to celkom dobre funguje. Máme tu zoznam hráčov, teraz sme v rozhraní pre administrátora, prehľad udalostí, ktoré budú zobrazenie v kalendári, správa používateľov, správa tímov, správa hráčov, kde je možnosť aj nahratie zoznamu väčšieho, aby sa nemuseli pridávať hráči po jednom, a správa kontaktov pre jednotlivých hráčov, čiže priradenie rodičov k jednotlivým hráčom. Pri udalostiach je k dispozícii zobrazenie, či sa hráč zúčastňuje alebo nie. Pri hráčoch potom každý rodič, keď sa preklikne, vie si pozrieť, aké udalosti čakajú jeho hráča, čiže toto je zobrazenie pre admina. Keď ukážem zobrazenie pre rodiča, rodič sa po prihlásení má zobrazenie hráčov, udalostí a kalendár. Má k dispozícii zobrazenie iba svojich hráčov, vie si prepnúť podľa toho, v ktorom týme sú. Keď si rozklikne udalosť daného hráča, tak vie dať, či sa zúčastní alebo nezúčastní, vie dať prípadne ospravedlnenie, že sa napríklad pre chorobu nezúčastní. Následne, keď sa pozrie na to tréner alebo teda admin, tak v udalostiach vidí, či sa daný hráč zúčastní alebo nezúčastní. Takže teraz je to v tomto štádiu, je to zatiaľ v anglickom jazyku, takže čaká ma ešte lokalizácia a potom nasadenie live na web do testovacej prevádzky.